už v roku 1939, keď sa Slovensko otrhlo od Československej republiky a mali sme vládu, ktorá podpísala zmluvu s nacistickým Nemeckom a zaviedla fašistický režim. Jeden z prvých zákonov, ktorý sa dostal do slovenského parlamentu, bol úplný zákaz potratov a zákaz, aby mohli ženy študovať na vysokých školách. Vtedy začala Živena veľmi kričať a protestovať, takže síce zákon o potratoch prešiel, ale ženy mohli zostať na vysokých školách. Od roku 1990 sa celkom pravidelne objavuje v slovenskom parlamente, teda v Národnej rade Slovenskej republiky, návrhy na obmedzenie potratov alebo ich úplný zákaz. A aj teraz úplný zákaz presadzujú vlastne neonacisti alebo fašisti u pána Kotlebu a pani Záborská, ktorá patrí medzi veľmi takých, ako tu hovoríme, katolíbancov, veľmi zmierňovala ten zákon, pretože samozrejme všetky organizácie, včetne našej Živeny, začali kričať, argumentovať, protestovať, pretože počet potratov na Slovensku neustále sa znižuje a vlastne takýto zákon obmedzovania potratov a snaha, aby ženy museli navštíviť 2 lekárov. Trochu sa to blíži k tomu, čo bolo za komunizmu, že museli ženy ísť pred komisiu cudzích chlapov a tam vlastne zniesť nejaký výsluh ľudí, ktorí do toho vôbec nemali čo hovoriť. Takže my sme naozaj zvyknutí a teraz úplne pravidelne sa minimálne každé 4 roky objaví nejaký poslanec alebo skupina poslancov, ktorí sa snažia takéto a podobné zákony presadzovať. Samozrejme, že základom všetkých týchto snách je vlastne potlačiť ľudské práva v tomto prípade žien. Ale je za tým aj snaha vôbec ísť proti charte ľudských práv, presadzovať nejaký prírodzený zákon a podobne, zákon Boží. Samozrejme tieto zákony a tieto návrhy majú veľkú podporu a nie len katolíckej cirkvi. Takže je to pomerne veľká skupina a silná skupina ľudí, ktorí sa dostali teraz s pánom Matovičom a z jeho, to sa nedá povedať ani hnutie, pán Matovič nemá ani politickú stranu, ani regionálne štruktúry, ani hnutie. Je to len, ako kto sa prihlási, ten sa môže dostať do parlamentu a zrazu sa ukázalo, že tam je pani Záborská, pán Vašečka. To znamená ľudia, ktorí patria medzi veľmi takých striktných, nepovedala by som katolíkov, ale ľudí, ktorí si uzurpujú svoj výklad katolicizmu a katolícka cirkev a hierarchia neprotestuje proti tomu. Takže samozrejme tieto 2 cesty, to znamená obmedzenie práva žien a vôbec v postupovanie proti charte ľudských práv, to je niečo, s čím sa musíme tu teraz vysporiadať. Je mi veľmi ľúto, že sa k tomu pridal aj pán Roman Joch z Čiech, ktorý vlastne teraz bude presadzovať to, čo sa mu v Čechách nepodarilo presadiť. Keď som sa snažila zistiť, ako je to možné, že tie severské ženy dosiahli to, že nakoniec sa nikto nečuduje, že je žena ministerkou obrany, alebo že je viacero žien vo vláde, ako teraz vo Fínsku a podobne, zistila som, že základom bola solidarita. Solidarita žien medzi sebou. Bez ohľadu na to, akú mali politickú príslušnosť. Nedá sa povedať, že by sa to na Slovensku podarilo, ale keď som pred 20 rokmi
ako prvá žena kandidovala seriózne už na post prezidentky Slovenskej republiky. Bolo to veľmi ťažké a musím sa priznať, že najviac na mňa útočili ženy. Dokonca aj novinárky boli v veľkej časti proti mne. To znamená, že nielen preto som prehrala, ale aj toto bolo jednou príčin, prečo som vtedy nevyhrala. A o 10 rokov toto tiež bolo ešte silné dostatočne na to, aby vyhrala naša bývalá premiérka tieto prezidentské voľby. To znamená, že 20 rokov sme museli pracovať na tom imidži, že áno, aj žena, slovenská žena, môže zastávať post prezidentky. Takže keď nastupovala po pánovi Kiskovi, ktorý to samozrejme veľmi vítal, že by to bola žena, a treba povedať, že jej pripravil veľmi dobrú atmosféru, za čo mu patrí vďaka, už to bolo jednoduchšie. Na pani Čaputovú už nevykrikovali ženy, choď tam, ako na mňa, choď tam k hrncom a staraj sa o deti a nepleť sa sem a tak ďalej. Možno, že už za tých 20 rokov aj takáto generácia žien odišla a je tu predsa len viacej moderne mysliacich žien. Ale aj tak, to, že máme prezidentku, a ešte k tomu, akú máme prezidentku, považujem za zázrak. Prajem všetkým mladým ženám, aby boli veselé a aby mali pocit, že to všetko zvládnu. Pretože faktom je, že ak chcú mať deti, musia si byť isté a musia vedieť, že štátna politika im v tom nie veľmi pomáha. Naopak, budú mať problémy v zamestnaní, budú mať problémy so svojím povolaním, budú mať nižšiu penziu, pretože naša štátna politika vlastne trestá ženy za to, že majú deti. To je zvláštne. Aj tá spoločnosť je nejako, nie sme na to pripravení, že ženy budú mať deti a zároveň chcú byť aktívnou súčasťou spoločnosti, tak ako to je vo Francúzsku. Francúzsky si môžu dovoliť mať 4 deti a nejakým spôsobom ich to nerobí handicapovanými. My sme handicapované, keď máme deti. Nás sa pýtajú novinárky, a ako dávate, a jak zvládate svoje práce, když máte deti. Toto sa nikoho z mužov nikto neopýta. Takže toho si musia byť vedomé. Ale teraz je to samozrejme oveľa jednoduchšie. Sú jednorazové plienky, je všetko. Ale v každom prípade si myslím, že a prajem mladým ženám, aby mali deti a aby ich vychovali, aby z nich urobili ľudí, ktorí sa budú tešiť a budú vzdelané, aby si to prežili. To je jedno, aký je režim v tomto zmysle, pretože my, ženy, si ten život urobíme podľa seba.